Tutoriál na dubajskú čokoládu. Pridáme čokoládu, troška čokoládky treba vždycky. Pozrite, tutoriál na dubajskú čokoládu. Dáme tam troška dubajskej čokolády. Potom budeme pridávať ďalšie cukrovinky, troška vodičky, troška tak cukrovej vodičky. Pridáme troška dubajskej náplne. Takže pridávame troška dubajskej náplne. Dubajská čokoláda musí byť veľmi, veľmi dobrá. A ešte troška dubajskej čokolády. Pridáme troška sladkého cukru. Pridávame druhú vrstvu čokolády. Rozotierame pekne. Popritláčame na kraj troška dubajskej čokolády. A máme hotovo. Obrátili sme dubajskú čokoládu. Vysypeme dubajskú čokoládu. No. Ňam, ňam. Troška nám vypadla dubajská čokoláda. Nevadí. To napravíme. Tak Aha, napraví sa. Toto je výsledok. Krásna dubajská čokoláda. Rodine moc chutilo, aj mne.